Nemyslím si, že Slovensko je čiernou dierou, že sa tu žije zle, pretože je časť ľudí, ktorým sa žije dobre. Zlej. Súhlasím. Mne sa žije perfektne. Napríklad. Takže všetci, ktorým sa žije zle, máte sa viacej snažiť. Takže zomri, že vraj máte 10 rokov. No už by som chcel vidieť tie vaše ksichtíky, keď si dáte dole tie vreckia. Andrej Danko je božstvo. Kde traja dospelí chlapi sú tak neuveriteľne ustráchaní, že za to, že majú meme stránky, chodia na verejnosť s vreciami na hlavu. S vreciami na hlavách. Čne o seba boja, že chodia na Slovensku na verejnosť s vreciami na hlavách. Čo ste vy za ľudí? Ako sa môžeš pozerať do zrkadla s tým, že ja som chlap, ktorý za to, že hovorí svoj názor, sa bojí ukázať svoju tvár na verejnosti a dá si na hlavu vrece. Však vrece na hlave sa kedy si dávalo jak trest, jak potupa, jak najväčšie poníženie. Že budeš chodiť s vrecom na hlavu. Takže snáď vás to video znudilo, keďže som bol taký vážny. Prajem vám pekný zvyšok dňa.